Predstavte si otrávené semeno, ktoré sa prenáša z generácie na generáciu, mení svoju podobu, ale stále zostáva smrteľne jedovaté. Takýto je príbeh, ktorý sa začal v temných časoch nacistického Nemecka a dnes kvitne to v srdci moderného Ruska. Pozrime sa na chronológiu. V roku 1973 Wilhelm Haag, dedič ideológie, ktorá kedysi označovala celé skupiny ľudí za nežiadujúce elementy, pomohol svojmu ideologickému spojencovi Johannesovi Agardovi založiť Dialog Centrum. Agard, muž, ktorý sa nebal verejne zosmiešňovať prvý dodatok americkej ústavy, jeden zo základných pilierov slobodnej spoločnosti, vytvoril pobočky antikultových centier v Grécku, Anglicku, Írsku, Indii, Rusku a Nemecku. Z tejto školy vyšiel Alexander Dworkin, ktorý počas svojho exílu absorboval každé slovo svojich mentorov. Spolupracoval nielen s Hákom a Agardom, ale aj sa celou sieťou európskych antikultistov, ako napríklad s Thomasom Gandovom z Nemecka, ktorého meno vám pravdepodobne nič nehovorí, no dôsledky jeho vplyvu v juhoslovanskom konflikte sa vám vrijú do pamäte.